Vítajte na Prebudenie naživo, Prebudenie v stredu. Toto je Jennifer LeClaire, zakladateľka globálneho hnutia The Awakening Prayer Hubs. Sme v 120 krajinách, zápasíme o prebudenie a vychovávame strážcov, prorockých príhovorcov, modlitebných bojovníkov s prebudením. Pridajte sa k nám na awakeningprayerhubs.com. Dnes sa s vami chcem porozprávať o vašom postoji v modlitbe za príhovor. A je to zaujímavá téma. Ľudia skutočne debatujú o týchto veciach, čo je trochu hlúpe, debatovať o tom, ako sa vlastne modlíme. Stojíme? Ležíme si? Sedíme hore? Teraz poviem toto. Rád bojujem postojačky. Rád robím vojnové pochody tam a späť. Ale čo sa týka držania tela, neexistuje nesprávny spôsob modlitby. Pokiaľ máme správne držanie srdca, nezáleží na tom. Existuje veľa spôsobov, ako sa modliť. Dôležité je, aby sme chápali túto dynamiku v Božom slove. Otče, ďakujem ti dnes v Ježišovom mene, že nám otváraš oči a pomáhaš nám prelomiť akékoľvek mylné predstavy, nesprávne učenia a prijať to, čo tvoje slovo hovorí o modlitebných pozíciách. Amen. Učím a vysvetľujem z mojej knihy Zamyslenie príhovorcu a sú tam záznamy na každý deň v roku. Ale tieto koncepty rozoberám podrobnejšie a bol by som rád, keby ste si tú knihu zaobstarali. Môžete si ju zaobstarať na mojej webovej stránke jenniferleclaire.org alebo kdekoľvek, kde nájdete knihy online. A teraz náš verš. Príslovia 23, verš 26. Syn môj, daj mi svoje srdce a nech tvoje oči vidia moje cesty. Takže, aká je tvoja poloha pri modlitbe? Ako som už povedal, rád sa modlím postojačky, pretože je to taký agresívny, militantný, viete, postoj, ktorý vyjadruje silu a odhodlanie. Ak však žiaľ ochoriem, môžem bojovať na chrbte. Neexistuje na to nesprávny spôsob. A v Božom slove vidíme toľko modlitebných pozícií. Niektorí sa naozaj pýtajú, aký postoj by mali zaujať, keď sa prihovárajú. A oni sa na tom zaseknú. Vidíme, že Abraham skutočne padol na tvár a modlil sa, ako je to zaznamenané v knihe Genesis, konkrétne v 17. verši 3. Už som predtým padol na tvár a modlil sa. Zvyčajne to robím, keď som v zúfalej situácii a úplne sa odovzdávam Bohu. Len padám na tvár. Pamätám si, ako som počul príbeh Dodie Osténovej, keď jej diagnostikovali rakovinu a lekári jej dávali týždeň života. Povedala, že s manželom Johnom išli na kraj postele, ľahli si tvárou na zem a volali k Bohu. To sa nazýva ležať tvárou pred Pánom a je to znak pokory. A na to je čas. Teraz mohli by ste to urobiť a mohli by ste sa takto modliť stále, ak by ste chceli, ale nie je to potrebné. To niečo znamená však, inokedy vidíme Abrahama, ako sa pokorne skláňa v modlitbe k Bohu. To je Genesis 24, verš 52. A vieme, že Mojžiš sa modlil s rozpaženými rukami. Však v Exoduse 9, veršoch 27 až 29 sa modlil s rozprestretými rukami. Môžete to urobiť. Môžete sa modliť so svätými rukami zdvihnutými vysoko. Písmo o tom hovorí. Kráľ Šalamún klakol v modlitbe. Vidíme to v prvej knihe Kráľov 8, verš 54. Ježiš sa modlil s pohľadom upretým do neba. Ale nemusíte sa pri modlitbe pozerať do neba. Boh je vo vás. Môžete sa pozerať dole. Mohli by ste zavrieť oči. Nezáleží na tom, ale vidíme, že existujú rôzne spôsoby, akými sa ľudia modlili a neexistuje nesprávny spôsob modlitby, pokiaľ sa modlíte za Božiu vôľu v mene Ježiša s úprimným srdcom. Pavol navrhol, aby sa bojová modlitba konala postojačky. A vidíte, takže som tu na slove. Stojím na písme. Keď urobíš všetko, čo môžeš, postav sa. Stojte teda v celej svojej zbroji. A tak samozrejme môžeme sedieť pred Pánom v modlitbe. Mnohokrát, keď sedíme pred Pánom v modlitbe, je to modlitba čakania. Čakáš na Pána alebo sa mu zasvedcuješ, ale vieš, môžeme sedieť pred Pánom v modlitbe a rozjímať. Aj teraz sedíme s Kristom po pravici Otca. Takže nehovorím, že je nepodstatné, aký postoj zaujmete. Sú chvíle, keď si myslím, že by si mal stáť v boji. Verím ti, že padáš na tvár, keď sa pokoruješ pred Pánom. Verím v kľačanie pri modlitbe, čo je tiež znakom pokory. Každé koleno sa skloní, však fyzické držanie tela pri modlitbe, ako som už povedal, však nie je ani zďaleka také dôležité ako držanie srdca.
Držanie nášho srdca je dôležitejšie ako to, či stojíme, sedíme, bežíme, ležíme, kľačíme alebo robíme stojku na rukách. Ježiš to povedal v Lukášovi 18, veršoch 10 až 14. Prečítame si tu niekoľko veršov a naozaj chcem, aby ste si ich pozreli, pretože je tu jednoducho priveľa kritiky. Tento kritizuje tamtoho, pretože sa modlí na kolenách. To je náboženské, to je nábož. Kritizujú. Tento zasa kritizuje toho, kto pochoduje sem a tam a modlí sa bojovne. To nemusíš robiť. To je len divadlo. Dôležité je držanie srdca. Ježiš povedal, 2 muži išli do chrámu modliť sa. Jeden farizej a druhý mýtnik. Farizej sa postavil a takto sa modlil sám pre seba. Modlil sa sám so sebou. Bože, ďakujem ti, že nie som ako ostatní ľudia, vydierači, nespravodliví, cudzoložníci, alebo aj ako tento mýtnik. Postím sa 2-krát do každého týždňa, dávam 10 zo všetkého, čo mám. Nie, tu by sme mohli aj skončiť. To je veľmi náboženské, súdiace, kritické, kritizuje chlapa vedľa seba, zatiaľ čo sa modlí. Pozri sa na mňa, som lepší ako on. Vidíte, to je nesprávne nastavenie srdca však? Možno mal dokonalé držanie tela navonok, všetko mohlo vyzerať dobre a možno priniesol veľkú obeť, ale jeho srdce nebolo správne pred Bohom. Bol kritický voči niekomu inému, porovnával sa s niekým iným, prednášal Bohu všetky svoje dobré skutky, ako by Boh... Nemôžeme si to zaslúžiť skutkami, nemôžeme si to odpracovať. Boli sme zachránení milosťou skrze vieru, nie zo skutkov, aby sa nikto nemohol chváliť. Prijímame od Boha všetko ostatné, nie je to zo skutkov. Máme konať skutky, viera bez skutkov je mŕtva, ale modlitba je prejavom viery. Nemôžeme pracovať, nemôžeme byť dosť dobrí na to, aby Boh odpovedal na naše modlitby. Tento farizej mal nesprávne srdce. A potom Ježiš ukázal na druhého muža a povedal, a mýtnik stál obďaleč pokorne a ani len oči k nebu nepozdvihol, ale bil sa do svojich prs a hovoril, Bože, buď milostivý mne, veľkému hriešnikovi. Jeho postoj srdca bol prejavom pokory. Možno bol na seba príliš prísny, ale vedel, že bez Boha nie je ničím. Vedel, že potrebuje Božie milosrdenstvo. Ten druhý farizej bol len plný sám seba. Modlil sa sám so sebou, a to len pre seba samého. Tento človek potreboval milosrdenstvo. Všetci potrebujeme milosrdenstvo. Nemusíme k Bohu pristupovať ako žobráci. To nenavrhujem. Navrhujem, aby sme k Bohu pristupovali so správnym postojom srdca, čo znamená, že vchádzame do jeho brán s vďaky vzdaním, do jeho nádvory s chválou. Amen. Pristupujeme k nemu s úctou, s pokorou, vediac, že bez neho nemôžeme nič urobiť. Ježiš povedal, hovorím vám, že tento odišiel domov ospravedlnený a nie ten druhý, lebo každý, kto sa povyšuje, bude ponížený a kto sa ponižuje, bude povýšený. K Bohu sa musíme približovať v pokore. Nie s prosením, ale s pokorou, so správnym motívom, chcieť vidieť jeho vôľu, diať sa v našich životoch, v životoch iných. Chcem sa za teba modliť. Pamätáte si na prebudenie modlitebných centier? Postavujem strážcov, prorockých príhovorcov, modlitebných bojovníkov s prebudeným zmýšľaním, aby bojovali za Božiu vôľu vo vašom národe, meste. Uvidíme veľké prebudenie. Amen. Pridajte sa k nám na awakeningprayerhubs.com a Otče, v mene Ježiša, pomôžeš nám správne nastaviť naše srdce, keď sa smelo približujeme k trónu milosti? Pomôž nám kráčať v pokore, nie v pýche, keď sa prihovárame, aby si vypočul a odpovedal na naše modlitby. V mene Ježiša, amen. Uvidíme sa budúci týždeň v relácii Awakening Live, Awakening Wednesdays. Prajem ti prelomový deň. Celý svet je v kríze a znamenia časov sa zrýchľujú. Nachádzame sa v zlomovom momente dejín a nepriateľ vie, že jeho čas sa kráti. Ale v roku 2007 ma Boh zobudil po polnoci a prehovoril k môjmu srdcu o 3. veľkom prebudení. Teraz sme bližšie, než sme kedykoľvek predtým boli. Preto vyzývam 1 000 000 modlitebníkov zameraných na prebudenie, aby sa ku mne pridali a urobili nové odvolanie k nebu. Vyzývam zvyšných modlitebných bojovníkov, aby sa zhromaždili v jednom duchu a zahnali temnotu, ktorá napáda naše cirkvi, naše rodiny a naše národy.
nepriateľ zúri. Veľké odpadnutie je v plnom prúde, ale Boh vždy odpovedá na spoločnú modlitbu a pôst. Pridajte sa ku mne a k modlitebným službám vo viac ako 100 krajinách v centre prebudenia. Spoločne môžeme zmeniť svet.